Prenádherný deň všetkým prajem. Prenádherný spln, najsilnejší spln v tomto roku. Ale toto video nebude iba o tomto konkrétnom dni a konfigurácii splnovej. Je spln v Škorpiónovi, v Bíkovi. A ja tým, že som sa narodila ako škorpión, s konfiguráciou určitých kvalít, lebo to sú brány, ktorými sem vstupujeme, tak, a je to technológia, je to konfigurácia toho, ako dokážeme narábať so stvorením a čo nám je prirodzené a čo už nesie naša bytosť. Každé znamenie má svoje nastavenia a je to brána, ktorá sem nám umožní tu byť a zároveň skrze to, že obsiahneme tieto kvality, vieme obsiahnuť aj ďalšie kvality ostatných konfigurácií, ktoré tu na Zemi sú. A cieľom je dostať sa k svetlu stvoriteľa, spomenúť si na to, kto v skutočnosti sme a použiť na to všetko. A bík je práve opozitum, ktoré oni stojí oproti sebe v zvieratníku. To znamená, že teraz, tieto dni, môžete to veľmi cítiť, sme naozaj v obrovskom rozptyle, pretože ideme z toho, čo je skryté, sa teraz ukazuje a prejavuje v hmote. Všetko, čo sme doteraz potlačili a čo doteraz nebolo spracované, tak môžete to aj cítiť, že sa to ukazuje vo vašich životoch. A ja tým, že robím čítania pre ľudí, alebo možnosť posunutia vašej konštelácie, vašich potlačených a skrytých energií s mojím sprievodcovstvom sa posunú do rovín, kde vyrastiete na dne, takže dokážete sa novým spôsobom pocítiť na Zemi. Tak sledujem tento týždeň určitú vlnu, s ktorou mi telefonujete. Vždy sú také podobnosti v tom celom. A zároveň sledujem aj to, čo sa deje vonku. A cez to, čo som videla vonku, čo som zažila, tak stretla som niekoľko ľudí, ktorí sú vlastne mimo nejakých takýchto poznaní o spirituálnych zákonitostiach. Ale každý z tých ľudí, každý z tých mužov hovoril, ja už nemôžem robiť prácu, ktorá ma nebaví. Ja už nemôžem zapredávať svoj čas na Zemi za to, čo ma vnútri ničí a nepodporuje. Takže opúšťajú práce. Možno sa to deje tiež vám, že viete, že už nemôžete ísť starou cestou. Nech je to akokoľvek, nech to je akýkoľvek post, nech je to čokoľvek. A zrazu zistíte, že sa to nedá. Pretože naše svetelné vlákna sú už tak navibrované svetlom a hlavne sú tak presné, že každá súvislosť a každý krok, ktorý učiníme už proti samým sebe, tak nás začne výrazne ničiť, nám začne tlačiť energiu dole, začíname sa viacej a viacej trápiť a cítime, že to nie je v skutočnosti cesta. Pritom človek nemusí vedieť nič o spiritualite a o spirituálnych zákonoch, o energetickej podstate vesmíru a svetelnosti tohto všetkého. Avšak je to cítiť a je to citeľné. To je veľmi, veľmi dobré. Len záleží, do akej miery je tá bytosť a každý jeden z vás, do akej miery ste už prepustili uzle svetelné, tých svetelných vlákien, ktoré boli zauzlené, pretože keď sme nerozuzlili určité vlákna, tak teraz to naozaj môže sa vylievať tak, že neviete, čo s tým. A Evinka, ja za posledných niekoľko dní zasa nečakane, ináč dneska som spala cez deň, teraz som sa pred chvíľou zobudila a hovorím, musím vyvenčiť tieto bytosti, pretože ráno som si lahla, že ešte si pospím tak hodinku o 8 a je 3 hodiny po obede. A ja som sa zobudila pred chvíľou, čo je pre mňa tiež nezvyčajné, ale viem, že cez ten spánok sa konfigurujú určité usadenia. Lebo vy keď si zvedomíte, že vy ste portály svetla, toto nie je fixné, táto hmota nie je fixná, to všetko je v jemných rovinách, ktoré sa prejavujú až na zem v tejto hustote, v týchto podobách, aj vás samých, aj tých stromov, tých zvierat, toho všetkého, tak my neustále pulzujeme. Nie je to fixný stav, my nie sme, že takto to je hotovo, ale na nás všetky tie línie, tie vlákna svetelné, ktoré sa zbiehajú, všetky portály, roviny okolo Zeme, kedy sem napríklad duše vstupujú cez nejakú konfiguráciu planét, ktorá vytvára teda to hviezdne znamenie potom, to znamená načítavate alebo vchádzate cez bránu, ktorá vám najviac zladí s témami, ktoré sem chcete ísť riešiť ako duša, ako bytosť svetelná, tak toto všetko sa neustále hýbe. To znamená, že sú tu také, že Májovia to mali krásne zobrazené a majú v tom majskom kalendári,
ktorí vlastne sú ako kruhy, ktoré sú menší, väčší kruh a tým pádom vždy to zapadá iným spôsobom a tie kvality tých dní a tých energií ukazujú, čo je prítomné tu a teraz. A podľa toho, keď vy už viete v tom plávať a chodiť, tak viete sa do toho aj uvoľniť. Nie je to ale o uvoľnení mysle a myslov, ale o tom neustále byť pružný a priepustný. A ja sa pozerám na témy týchto niekoľkých dní, pretože naozaj mi píšete hojne na možnosť osobných spojení a nielen cez zvieratka, ale aj cez zvieratá a zároveň pre vás samých osobne. A to, čo sa ukazuje teraz téma, a k tomu sa teraz dostanem, a chcela som dať tento úvod, lebo sme škorpiónovi a škorpión je o absolútnych hĺbkach, o absolútne prijatie svetelnosti aj v tých najväčších tmách a o absolútnej transformácii starého, aby povstalo to nové. Takže chcem vám povedať iba to, že nie ste zlomení, neverte hlave, ktorá hovorí, že vy ste chybní, ale vy si len rozpomínate. A toto rozpomínanie záleží u každého a beží u každého inak, pretože do akej miery sme uvoľnení a pružní a do akej miery dokážeme byť spojení so svetlom stvoriteľa a byť si vedomí lásky, ktorá toto drží pokope, tak do tej miery dokážeme ustáť toto vo svojom vlastnom byti a tele. A ja dneska prejdem tému, ktorá sa ukázala za tieto posledné sedenia a je to veľmi, veľmi hlboká téma a až toho, že častokrát tieto jemne vnímavé bytosti, ktorými mnohí sme a ktorí sme sa sem narodili s touto vysokou citlivosťou, tak tie tlaky zvonka častokrát takéto bytosti a tlaky spoločnosti a rodiny a častokrát takéto bytosti napríklad dovedia až k tomu, že potrebujú vlastná rodina ich napríklad odprevadiť do ústavu, pretože nie sú normálni, alebo vlastná rodina ich donúti na základe dohôd, samozrejme nie je to vždy zvonka, je to vždy dohodnuté, donúti k tomu, aby začali napríklad brať lieky na depresiu a na potlačenie tej citlivosti. A s týmito témami som sa stretávala tento týždeň. A k čomu sme došli cez tú svetelnú konšteláciu, ktorá uvoľňuje tak hlboké štruktúry, ktoré vôbec tam mysel sa nedostane. Tam sa nedostane ani terapia, tam sa nedostávajú spomienky vedomé. To je vlastne posun svetelného pola. A to, k čomu sme došli, je to, že mnohé bytosti, ktoré sa sem vtelili a ktoré sme sa sem vtelili s takou vysokou senzitivitou, tak na to, aby sme boli schopní prežiť vôbec toto všetko, tak môže sa stať, že my sami o sebe zapochybujeme tak veľmi a sme pochybovali tak veľmi, že sme potom naskočili mnohí na hru, ahoj láska, na hru toho, že s nami nie je niečo v poriadku a že tamtí vonku to vedia lepšie. A častokrát napríklad, áno, môže to byť aj tak, že vaša bytosť si zvolí taký odpočinkový čas. Mala som pani, pre ktorú odísť si odpočinúť na psychiatriu bolo vlastne vykúpením z toho, aby tá duša sa nezlomila úplne a nezvolila napríklad odchod zo života. To sú obrovské hlboké témy, ktoré možno teraz zasiahnu mnohých z vás. A ja som sa pýtala, či ich mám otvárať, ale keďže som v týchto rovinách hlbok a transformácií a práve tých nevidených vecí a potlačených vecí už doslova majster, pretože aj šamani sa pohybujú po všetkom, pretože všetko slúži k tomu, aby si človek spomenul. Takže tým, že nenegujem tieto roviny, neznehodnocujem človeka ako bytosť ani tú skúsenosť, tak je umožnené, aby aj takéto témy vyplávali na povrch. A to, čo vnímam, je, že dám otázku. A zvedomte si túto otázku. Je to, že cítite tú obrovskú disharmóniu, tú nepravdivosť, ten pád v
ktorom súčasná spoločnosť sa v skutočnosti nachádza. Je to skutočne o tom, že vy ste chybní? Alebo my sme chybní, keď sme tak citliví? Alebo o tom, že sme prišli sem, aby sme práve na toto poukázali našou citlivosťou a vnímavosťou? Dajte si odpoveď na túto otázku. Mne v roku 2012 prišlo, keď som bola povolaná von rozprávať, kde to celé začalo a udialo sa to veľmi zázračne samo. To možno poviem inokedy. Áno, Šilinka. Tak vtedy mi chodilo, že by sme mali byť ako autisti znova. A keď som sa pýtala, že čo to znamená, tak mi prišlo, že aj tieto bytosti napríklad už prišli s takým obrovským svetelným polom, kedy sa nechcú zúčastňovať chodu tohto starého sveta, avšak inkarnujú sa sem a premieňajú chod starého sveta práve svojou obrovskou silou tej jemnosti, ktorá je tak jednoznačná a tak presná a tak striktná, že povedala táto bytosť každého vteleného takéhoto človeka, že nebude hrať starú hru a vytvorí okolo seba vlastne ochranu, ktorá už nedovoluje ani okoliu, aby hralo starú hru s nimi. A potom sme tu niektorí, ktorí sme neprišli s touto ochranou už v tejto podobe, aby sme transformovali iba skrze našu vlastnú prítomnosť, ale sme takí tí zvedomovací bojovníci, ktorí boli častokrát poráňaní práve tým stavom sveta. Častokrát sme možno nevideli cestu ďalej, častokrát sme možno tu nechceli byť a prechádzalo nami všetko možné. Častokrát sme obviňovali seba, dokonca sme znehodnotili seba ako bytosti, ale ustáli sme to všetko a z toho zraneného bojovníka sa stávajú a stali tie najsilnejšie svetlá momentálne. Možno tí najväčší liečitelia. Práve tým, že poznáme tie roviny, v ktorých sme sa nachádzali aj my, ako hlboko vie nastavenie spoločnosti a tých chybných zabudnutí stlačiť ľudskú bytosť. Ale keď si tá bytosť spomenie, v tom jednom jedinom momente, keď vidíte na to, keď si spomeniete, kto v skutočnosti ste, keď si spomeniete, že za tým všetkým stojí svetlo stvoriteľa a všetko, čo tu zohrávame, je o našej vlastnej dohode s nami samými a so všetkými zúčastnenými, to znamená, že si spomenieme aj na to a spomeniete na to, že v každom tom bode máte možnosť rozpomenúť sa na to, že ste si to dohodli a že máte aj nástroje, ako z toho von. Keď si spomeniete na toto a spomenieme, tak sa stávame náš portál svetla, ktorým je naša bytosť. Šalení ste, to budú štekať a ja žiadno. Náš portál svetla, ktorým je naša bytosť, tak sa zrazu ukotví na tej zemi, na kde sme najprv nechceli byť, lebo sme si mysleli, že toto už nezvládneme. Ale keďže ste to zvládli, keďže vidíte toto video a mnohí asi budete so mnou súznieť, tak práve tá priepustnosť toho, že zapnem vedomie, že som správne a že všetky tie zranenia a všetky tie zatiahnutia a všetky tie ťažké momenty, aj tlaky z tej fyzickej rodiny alebo do spoločnosti, alebo dokonca až to, že človek potrebuje medzičas, tá ľudská bytosť, aby odišla na chvíľu aj do nejakého zariadenia, kde si odpočinula, že to nie je znehodnotenie, ale že je to naozaj skutočné poukázanie na to, že tu to, čo bolo vytvorené stáročiami, tým pokrivením, v skutočnosti ozaj nie je v súlade s Božími princípmi, s Božími zákonitostiami, s frekvenciou lásky, ktorá drží všetko pokope, lebo to je čistá frekvencia, ktorá je presná. A každé jedno náš poriv v nás samých, ktorý hovorí, tu ma to bolí, toto nie je v poriadku, tak vlastne sa teraz uvoľňuje, pretože na to došiel aj tento portál, na to sú tak zvyšené vibrácie, na to je všetko to, aby sme už nehrali ďalej hru na nepravdivosť. A to sa týka každého jedného z nás, každej bytosti, ktorá je vtelená tu na zemi. Takže je nám pomocné všetko, pretože a teraz dáva zmysel aj tá veta, ktorú poznáte od roku 2012, niektorí ju poznajú už skorej,
keď šamani hovorili a vyslovilo sa, je to napísané v rôznych knihách a používa sa tento výrok, že na zem prídu najsilnejší z najsilnejších duší, aby tu urobili zmenu. Tak teraz to tu je. Toto je ono. Ono tu skutočne sila, najväčšia sila nie je v moci, nie je v ovládaní, nie je v peniazoch. Nie je v tom, čo vyštudujete, nie je v tom, čo spoznáte, nie je v tom, čo sa naučíte, nie je ani vo vede. Najväčšia sila je v jemnosti. V jemnosti voči sebe samému. A s tým súvisí aj to, že my sme sa znecitliveli mnohí na dlhé časy, dlhé stáročia sa rody znecitliveli. A keď sa takýto človek narodí do znecitlivených rodov, ktoré už nie, že by chceli byť znecitlivené, to by sme si mali aj povedať, že nie je to o tom, že oni by to už tak chceli. Len za tie stáročia, tisícročia sa stratilo spojenie a vlastne aj tí naši predkovia, preto im patrí iba láska a poďakovanie za náš vlastný život, lebo oni zabudli na to, že by to mohlo byť inak, lebo strátili od toho kontakt. Takže nám ani nerobili tie veci na schvál. Častokrát si nesieme možno zápisy, že to tá mama a ten detko a to všetko, že tá spoločnosť, ale verte tomu, že aj spoločnosť, aj rodiny, aj drvivá väčšina ľudstva je vlastne zabudnutá. Preto všetko to, čo vám zohrávajú, teraz to bude divaké, preto všetko to, čo nám zohrávajú, je dohodnutou cestou k tomu, ktorú sme si my tam hore dohodli, aby sme si cez tieto ťažké momenty, zdánlivo ťažké, vlastne spomenuli na to, kto v skutočnosti sme a čo sme schopní urobiť. A čo ste schopní urobiť, nie je náhoda, že počujete toto video. Takže situácie vo vašich životoch a našich životoch boli častokrát náročné. Veľmi. Ja ich vôbec nezľahčujem, pretože šamani hovoria, že keď človek zažíva traumu, tak časť jeho bytosti odchádza, časť jeho duše odchádza. Aby toto dieťa ustálo, tak ono vytesní túto traumu. A teraz je tak vysoká svetelnosť, že všetko toto sa potrebuje ešte prejaviť a byť prijaté bez viny. A to je to, s čím pomáham ja, pretože ako mi bolo povedané aj počas tých sedení, že ja som si myslela, že už to mám dávno za sebou. Hlava áno. My všetci robíme to najlepšie, čo dokážeme. My vieme, aj všetky tie terapeutické nástroje sú fantastickým spôsobom, ako sa dostať bližšie k sebe, ako vedieť, že veci sa dejú inak a že je to tu celé inak na tej zemi. Ale možno, že to skutočné prepustenie svetla cez seba do absolútneho mieru v sebe samom, až to otvorí tú bránu úplne naplno. A teraz, keď sme škorpiónovi v bíkovi, to znamená naozaj zemská rovina, si predstavte ako takú bránu, že otvoríte jedny dvere, ktoré idú z nefyzických rovín a veľmi hlbokých. To sú vlastne aj... To nie je fyzické, to sú energie v nás. A druhé dvere sú otvorené do hmotnej reality. A tie dvere sa spojili. Takže tie hlboké potlačené veci, kde ešte nie je svetlo, chcú byť prijaté bez pocitu viny v tejto našej životnej, živej prítomnosti. Preto sa toho vôbec nebojte, je to úplne v poriadku, všetko, čo sa deje, všetko, čo cítite, čo vám ich chodí, všetky tie trápenia, všetky tie bolesti, ktoré, pokiaľ ich človek nemá ešte prijaté, nespracované, to je ten rozdiel. My nemáme spracovávať, my to máme iba prepustiť cez seba. Keď ich stále odkladáme, lebo sa nevieme pozrieť do tej 13. komnaty, tak ono to bude tlačiť. A stále to bude žiadať o to, aby celok sa spojil. A ako som povedala v minulom videu, že áno, že šamani hovoria, že keď nepočujete hviezdy, tak nemôžete byť zdraví. Tak to je ten istý princíp. Pretože počuť hviezdy znamená byť tak jemný a tak seba spojený a tak si
zvedomení svetelnosti života, že už nekladiete rozpor a odpor do ničoho. A toto, keď vie nastať v nás, kde sa ale nedostane hlava, ani terapia, ani nič menšie, než je splynutie s tým stavom pokoja a prijatia všetkého, to znamená prijatia seba v tom celom. So všetkými ránami, so všetkými bolestiami, so všetkými tými najtajnejšími, skrytými momentami a s najväčšou citlivosťou. Tak toto robí to zarovnanie. A ja som veľmi šťastná, že to naozaj sa deje vo všetkých hustotách. Aj v tej bežnej spoločnosti, že ľudia vedia, že cítia zrazu, že ale ja sa chcem hrať. Je to môj nádych a výdych na zemi a môžem ho prekráčať ešte ináč. So všetkým tým, a toto je to, čo Biblia hovorí, údajne to Ježiš vyslovil, do kráľovstva nebeského, ktorí budú znova ako deti. A to slovíčko znova mne rezonuje už dlhé roky, pretože keď dokážeme skrze toto všetko sa znova navrátiť do nevinnosti, do svetelnosti toho všetkého, čo je, a dokážeme znova sa začať radovať zo života. Pretože sme vyrástli nad to, nie cez to, že sme to potlačili, ale cez to, že to všetko príjmete. A že je v poriadku cítiť, čo cítite. Že bolo v poriadku cítiť naozaj v tých hustotách a tlakoch, že to nebolo v poriadku. Že si pripustíte všetky svoje chýbajúce a strátené časti svojej duše k sebe. To znamená, i tie najtajnejšie kúty, kde ste zažívali najväčšiu bolesť, najväčšie oddelenie a sebavíčitky alebo výčitky voči svetu a podobne. Všetko je to v poriadku, pretože sa to nedalo inak. A keď toto dokážeme prepustiť skrze seba a výraz nad to a neodchádzať už neodchádzajme, pretože sa to vie udieť v tele, v tomto vtelení a v tejto inkarnácii a teraz a odteraz viete urobiť takú zmenu, ktorá vám život postaví do novej roviny. A verte mi, že viem, o čom hovorím, pretože až dnes rozumiem, prečo som počas svojho života miláčik moja, áno, prečo som počas svojho života si to musela odkráčať, tie pády a výstupy, pretože sa mi to načítalo. Nie je to z kníh, je to zažité, je to premenené, je to prijaté, bolo to odplakané, bolo to vytrápené, bolo to aj v túžbe tu nebyť mnohokrát. Až potom som pochopila, že kľúč je inde. Že kľúč je to, že človek si spomenie na to, kto v skutočnosti je a kto sme. Najsilnejší z najsilnejších duší. Príjmeme zodpovednosť za to, že tu sme, pretože sme si zvolili tieto témy prekráčať. A keďže sa nám diali, to znamená, máme na to aj to premeniť. A k tomuto vás chcem vlastne dostať všetkým tým, čo robím teraz. To už som si nemyslela ja, to už je mi tak dávané. Aby ste si spomenuli na svetlo, ktorým ste. Aby ste v rozpustení... čajka. Tam. Neviem, čo je vidno medzi tými konármi. Aby ste v rozpustení viny, či už druhých voči vám, zdánlivo, alebo vašej vlastnej voči vám samým, zasa zdánlivo. Aby ste na to vystúpali. Pretože keď sa človek rozšíri, tak sa spojíte so všetkým. A to všetko je súčasťou jedného veľkého svetla. Keď dokážete túto bolesť a všetky tieto oddelenia prijať skrze toto zvedomenie, tak všetko sa zmení. A ja som v roku 2012 namalovala obraz, ktorý má názov, tam bolo také srdce, potom prúdy svetla a do toho srdca vstupovalo 7 línií generačných, kde boli hviezdy.
A z toho srdca ďalej už vystupovala len jedna línia svetelná. A ten názov, ktorý mi prišiel, je jedno srdce dokáže premeniť celú minulosť na svetlo. A o to tu kráča. Takže prajem nám pokoj. Pite veľa vody, prámenitej najlepšie, alebo ju oživujte kryštálmi alebo bylinkami, alebo pite šťavy, pretože obsahujú veľa elektrolitov. Keď odšťavíte živú šťavu z ovocia zeleniny, prihoďte tam zelenú ďatelinu, púpavové listy, celérové listy, čokoľvek zelené. Odšťavte to, pretože tam dostávate živú energiu slnka a tej konfigurácie, ktorou je zalievaná zem. Odpočívajte, pláčte, robte, čo potrebujete. A vedzte, že tým jediným rozhodnutím viete zmeniť svoj život. Už ste to urobili, lebo sme tu. A sme tu teraz. Takže vítajte v novej verzii seba samých na planéte Zem. Prajem nám to celým srdcom. A pozdravujem všetkých.